Filip, aké máš teraz pocity? Tak snažil som sa fakt akože najviac, jak môžem. Chcel som tu ostať, ale tak je silnejší. Proste je silnejší. Tak to je. Je silnejší tak, že ma porazil. A uznávam to. Tak to je. Je tak. Proste to tak je a držím ti palce ešte na farme, kde sedíš. Tu som. Ďakujem, mám zmenené triko. Boj. Filip, to sa v živote stáva. Stáva, ja viem. Ja viem. Ja si myslím, že si mal skvelé 4 dní tu na farme. A určite na teba nezabudneme. Prosím ťa, teraz máš možnosť otočiť sa k farmárom a povedať im niečo od srdca. Tak, milí farmári, ďakujem, že som tu mohol byť tých aspoň 4 dní. Fakt som si vás obľúbil. Chcel som tu ostať ešte dlhšie, ale tak uznávam, je silnejší, proste porazil ma a proste musím viacej cvičiť, hej, a proste fakt som vás rád spoznal všetkých a fakt vám držím palce všetkým, ste super ľudia. A vyhrá to ten najlepší. Moc vám ďakujem za to, čo ste ma naučili. A tak. Nepočítal som s tým, že pôjdem domov, lebo proste chcel som tu ostať a naozaj super bol fakt ako silnejší. Až to bolo prekvapujúce. Aj predtým som vlastne povedal, že samozrejme, že môže ten človek prekvapiť. A tak to je bolo. Prekvapil, bol silnejší a porazil ma. Dobre, dobré. Ďakujem. A vidíš, každá prehra ti niečo dá. Čali, Haniali, ťa nesklamu. Drž sa. Ďakujem moc. Dobrý, bolo to pekné. Bol s vami super. Bol s vami super. Ďakujem. Aspoň máme pretržať. Drž sa. Hej. Už sa hej. Zlúčenie s farmármi bolo tiež veľmi emotívne, keďže každého som si obľúbil a fakt som videl, že proste ma majú rádi a že proste by najradšie boli, kebyže sa znova vrátim a kebyže som s nimi. A fakt proste vážim si každého človeka, ktorý tam bol. A chcel som vlastne ukázať a inšpirovať aj tých druhých, aby sa nebali vlastne ísť do niečo, vlastne kto je možno silnejší, lebo tá trojica fakt ako bola silná aj Peťo a chcel som vlastne byť inšpiráciou, aby sa nebali, aby išli, aby to skúsili proste a aby porazili vlastne to zlo, ktoré oni tam vlastne šírili, takže chcel som byť vlastne takouto inšpiráciou, že sa obetujem preto, aby sa to vlastne rozdelilo a aby fakt tam nastal vlastne mier a žiadne konflikty. Milí farmári, ďakujem za tie úžasné 4 dni, čo som s vami strávil. Boli to pre mňa dni, ktoré si budem pamätať celý život. Bola s vami obrovská sranda a zanechali ste mi skúsenosti, ktoré sa mi v budúcnosti veľmi zídu a ktoré môžem presúvať ďalej, aby som ich naučil to, čo ste naučili vy mňa. Ste perfektní ľudia a veľmi vám za všetko ďakujem. S mojimi anieli, s ktorými som prišiel. Veľmi vám ďakujem, že práve vy ste boli moji anieli, bolo s vami kopec srandy, ste perfektné a určite sa ešte uvidíme. Držím vám palce, anieli moji. Dominik, veľmi ti ďakujem, že vždy, keď som išiel ako sluha dojiť kozu, teda kravu, haha, ale aj kozu, že si ma to perfektne naučil a že vždy, keď som mal súboj s kravou, že si bojoval so mnou, keďže som mal ešte rešpekt pred ňou. Ďakujem, učiteľ. Za farmára týždňa dávam.